Ja mám taký dojem, že vedľa mňa stojí James Bond, nie? No, minulý roku som si spravil veľkú hambu, ako by som to povedal. So high, looking right at you. Just sent up a letter, love baby. Just past you. Jumping on a governor spot. Just you want to love. Just you want to swear. Give it talk, give it new world. Ja som si povedal takto, vieš, som prijal Ježiša. Čo si? Prijal Ježiša. Nerozumiem? Prijal Ježiša ako do srdca, verím Boha. Je, že si brat Ježiša. Nie, prijal som Ježiša a kresťania povedali, nechod na súbieca, ja som povedal, musím dokázať a chcem spievať teraz ako ľuďom, aby ma počúvali. Aby som spieval Slnko slepo, lebo... Neškav sa v tom nose. Prepáč. Čo to bude teda slovenské? De aniel, boli strašné znamenie. Vypršal náš čas, už musím ísť. Le aniel, boli strašné znamenie. Vypršal náš čas, už musím ísť. Ja mu nespomínam, a ja stále spomínam. Ja mu nespomínam, a ja stále spomínam. Slnko stojí, slnko nevychádza mojich snov, mojou hláskou nevernou. Áno. Nech sa táto noc neskončí. Slnko stojí, slnko nevychádza mojich snov, mojou hláskou nevernou. Ja mu stávu neskončí. Tak hovoríš, že pravda noc? Nechajte ho spievať. Ja nemôžem. Ja ti poviem, ja si hambu nechcem spraviť, ja som, nie že sa budem tváriť, ale ja som pracoval pesničkami. To vidno. Ja sa omlúvam. Dobre. Ivan, Uzavrime to. neviem, či to náhodou, teda keď to oni tak berú, či to znovu nebude hanba. Nie, ja nechcem. Nedajte ma do väznej roty, ani nechcem, nie. A to nie je v našej moci, my nedávame do väznej roty. My tu s tým v podstate nič nemáme. Nás to len posadili, aby sme hovorili pravdu. Tak. Takže nepostupuješ, a evidentne. pravda v tvojom prípade je takáto. Na to neťahlo, vieš? Ja poviem takto. Ja Ja som prával Boha a budem slediť Boha. Idem pondelok do Bystrici. Tak, kresťani mi povedali takto, aby som slavil Boha, nie mňa. To je pravda všetko, v pohode. A otvárajte svoje srdce aj vy. Máme Dobre. Mali otvorené večný život. smerom k Díky, tebe. otvorili, ináč by si bol letel asi po 2 sekundách. Ďakujeme. Good. Náročné, ale stále to za to.